Trenčíne, tam za tebou je Trenčiansky hrad. A je tu hluk. Je to naše obľúbené miesto na stante. Kto vie? 14. Včera bolo 13. 14.4. Tak poďme na to. 14.4. do Trenčianskych Teplíc 12 km aj s nejakým hľadaním reštiky snáď. A je červená. Dobre, počkáš, pani, cesta trošku stáča a teraz pôjdeme touto cestou? Sem. Dobre. Máme ešte skočila po taktické zásoby do Bily. Už tu? Do tejto uličky, alebo až do tej ďalšej? Asi až do tej ďalšej, to je niečo celé dobré. A ty nejdeš vedieť? Nie. Ja som si myslel, že Bratislava je nepriateľská pre chodcov. Človek každú chvíľu hľadá priechod. My teraz sme našli priechod, cesta pokračuje tým smerom, ale priechod je tam a je tam aj značka, tak ideme tam. No, kyselka, ale. To znamená? To je zviera, alebo sa niekto hrá s nejakou hračkou? To je zviera. To je taký smiešný zvuk to malo, nie? Jak keby kačička gumená. Koľko nám to ešte chýba do Trenčianskych Teplíc? 2,55. Dosť. Park. No, dosť. Pri našom tempe dvojnásobne dôležitá. Dobrý odborník na tempa. No, zatiaľ to tempo bolo dosť mizerné. Počkaj, ak robíš toto, tak je to špic. Počkaj. Ešte raz. Toto je špic No. a toto je dežička normálna. Robíš to sám? To je hlava. Pes je hlavu naopak, ľudia. Tak počkaj, ja ti ho otočím. A počkaj, ako ti ho otočím? Stále je hlavu naopak. Počkaj, ty vieš otočiť? Á, dobré. To je špeciálna značka pre červenú. No, pekná drevená, že? Hej. Pekný baráčik. Poďo. Ideme popri cintoríne. Čoho? Je tu mám hamu? Kde? Aha, vidím, fakt. Tak, s Bohom Trenčín. Stále sme na toku Brov, ešte nie je to celkom goodbye Trenčín, ideme dobiehať maminu. No čo hovoríš na túto vilovú oblasť? Nevieš, ktorému vilovi to tu patrí? Jeň. Či ti to vadí? Čo? Či ti to vadí? Že sme prešli iba pár kilometrov a už oddychujeme. 23. Dobre. Ja dúfam, že potom zepneme poriadne motory. My tu prišli z tejto strany, ale tu sa vlastne stretáme s inou červenou, to je také zaujímavé. Čo? Pre zmetenie nepriateľa, ale my pokračujeme ďalej taďa. Taký extra nízky smerovník tuto. Extra nízky smerovník. No a my ideme kam? Trenčianske Teplice. 2,30 aj s pavučinou. Dobre, pozri.
strmina. Barbara, kde si? Tu som. Neviem ťa nájsť. Bože, keď vidím kopec, tak Barbaru nikdy sa... Barbary niet. No tak makaj. No tam ideme. Čože, kadiaľ? Tam. No dobre. Sometimes it lasts in love and sometimes it hurts instead. Normálne sa to ozýva. No to teda áno. Ale dobre plašíš zvery, aby nás nič nezožralo. Buky, kam až človek dohliadne. Hlavne buky. Tam by som sa ho aj stratil. Konečne sme niekoho stretli. Jeden človečík v traktore. Tak každý má svoju výzvu, ako prejsť cez to SMP, vieš? Láska. Strážne stromy. Dobre, stromy, nie? Skoro zatáčame doľava. Čo? Daj, len čo ma zle dalo, alebo bola červená? Podľa mňa sme dobre. Tam nemôžeme byť proste. Aha, my sme fakt niekde museli potom zablúdiť. Tak potom späť, hej? 300 metrov späť. No tak predsa len dráma nejaká. Ale vôbec to nevyzeralo som. Tam za stromami už jednu cestu a teda má to byť celkom slušný výstup, ak to je ono. Nás ešte čaká nejakých 150 metrov na tú nešťastnú križovatku, ktorú sme úplne minuli. Tak naša nová navigátorka prvýkrát zakufrovala. Tu sme mali ísť takto. No, nejak som myslel, že potrebujeme ísť hore. A ono tu ideme dole. Pamätáš, keď si sa už v Devíne hneď stratila? Ale vtedy sme na tebe nezáviseli ešte. Dnes na tebe závisíme životmi. No na tejto lúke sme už dlho neboli, že? Naposledy pred 10 minútami. Taká horská dráha. Aha. Ja si vyberám spodnú. Jeden z najľahších tréningov toho, že veci sú dané, my sa s tým len smírime a poradíme sa s nimi. Iné životné lekcie sú oveľa ťažšie. Chodiť chodia, ale že by ich tu bolo strašne veľa. Kto povedal, že je frekventovaná? Povedal som len mravčia cesta. Tak dopredu to nevidím. Poďme ešte raz hore, no. 150 metrov k smerovníku. Napätie vrcholí. Dráma tiež. Tak, toto nás netrápi. Čo Robin, ty nás trápiš, že? Nad Kubrianskou dolinou. 400 metrov presne. Poď, poď. Mama tvrdí, že rovinka. Ale mne tu nejako chýbajú tie domy. Aha. Dobre, čo hovoríš na takúto rovinku? Nie je rovinka, to je rovinka. Potom nasleduje Dunajská Lužná. Bože, toto je hrozné klesanie. No, toto je. Tak toto je Barborino autentické vyjadrenie na kameru. Všetko je hrozné. Iba rovinka je dobré. Vieš, čo nie je hrozné? Čo? Ak ješ na malej strmine. Pozor! Už som si dlho nebuchol hlavu dneska o jeden odklap tam v tom bufete, keď som odchádzal. Zuzka, čo to hovoríš o tých geomorfologických celkoch? Že sme vlastne vošli do nového Toľko pohoria. značiek, ľudia! Raz, dva, Do tri, štyri. Strážovských vrchov. Takže vlastne sme niekde na začiatku Strážovských vrchov teraz. Raz, dva, tri. Lebo Ich je päť! Baba sa práve zbláznila. Dobre, takže 6. Raz. 2, 3, 4. A tam pri mamine. Za chvíľku bude 5. Medzi po vás spadol a... Tak v takom veku by sa ešte nemal zblázniť z toľkých značiek. Mamina opäť rozpráva do vetra.
Nevadí, pretlmočím. To si ja vedomím. Barbora užila. Čo, že kam? Či k tomu stromu? Ako keby stále rovno. Ako keby stále rovno bude tam. Hej. Barbara, odpadávaš? Nie. Či stačilo jedno odpadávanie denne? Zatiaľ sme prišli a pokračujeme. Sem. Moja hádanka znie, pôjdeme touto cestou, alebo, teraz neviem, to je asi tiež iba jedna cesta, nie? Je touto cestou, alebo touto cestou? Tu je červená. Aha, takže to znamená, že pôjdeme tou štvrtou, že? Štvrtá? Áno. To je čo? No. Totálne nenápadná a najprúčia. To musí Barborku potešiť. No jo. Ale aj tak na nej budem prvá. A je. A toto je napríklad uvedenie. Liana, Kde? no ty... Tento povraz tu. Toto? Áno. To je drevo. Nie, no, áno, lebo je to zdrevenátená liana, ale to nevidíš, že to je také plazivé lano, akoby? A unesie ma to? Myslím si, že hej. Teda neviem, ako je to staré, takže pozor na nohy si nechaj dole, hej. Ale môj ocel mi rozprával, že v Bojniciach mali tiež takéto liany a normálne im ten lianový porast stvoril druhé poschodie, po ktorom normálne chodili. No, dobre, prosím vás, lebo keď to rukne robím, tak poď dole, prosím ťa. To som toto zodpovedá. Čo my dneska iba zelenú pretíname? Aj žltú budeme mať ešte. Hej, Pod ale tam to bolo... Čvirigovcom je ďalšie. Rozchod. Dobre. Vodu. Banány nikto nechce? Mandarinku. On tak ešte mával krídlami, ale má ich mokré. No, Motorík dostal šancu od nás, ale teda bol tam prilepený statočne, lebo nestačilo mu len tak nasadnúť. Krúžok nových prírodovedcov. Že Dunčo, zavracaj. A Dunčo robí blé. A Bača, nie tak, ovce. Blé. Ale to sa nemuselo točiť. Pozrite sa, Barbara s Baťahom. Pozri, pomaly tuto. Robin, neriskuj. To je môj batoh. Ja, ty ho chceš nosiť? Barbara, daj mu vator, prosím ťa. Ale ho nechcem, ja chcem len vodu. Tak aj tak to máš ľahšie. Kde sme? Pod Čvirigovcom, to je asi nejaká, tu na nejaký kopec. Komu čviriguje? Čvirigá. 25 minút do Trenčianskych Teplíc. No. 25 minút. To je nejaká cedula. Končací zámok. Naozaj je tam nejaká skála. Či sú tam? My si vyliezli a Robin dokonca. Ten tu riskuje. Čau. No teda hotový lev. Čo sa deje? Tam taká frekventovaná mravčia cesta. Ja som sa troška obložila ruky. Aké značky sú tu? Naučný chodník Čvirigovec. Čertová skala? Nahnevané motorky, či čo to je? A už vidíme Trenčianske Teplice. Ako 200 čo? 200? A prečo? 200. Čo 200? Prečo 200? 200 metrov do Trenčianskych Teplíc? 200 cukríkov na nejedenie? 200 bonusových minút hracích. Nie. 200 litrov vypitého? 200 ľudí sme stretli. 200 kilometrov sme prešli na SMPčke. Tak? Áno. Naozaj. Áno, priamo tu som si to rýchlo vyrobil cedulku na kolene. Je prosím ťa vytlačené. Si múdra, jak tvoja mama. A už vstupujeme do Trenčianskych Teplíc. Opúšťame lesy, buky a ideme sa pozrieť na Trenčianske Teplice.
autobusov. autobusov. A tu je priechod. Pekná terasa. Taká to veľká, naozaj samé. Tam sú naši. Nás tu bez chvíľku zachránil miestny Topvar. Podnik, kde sme sa mohli trošku občerstviť. A pokračujeme ďalej. Tam je nejaký dom Krym. Je to Krym, ktorý zatiaľ Rusi neobsadili. Strašne sa mi leskne slnko na displeji. Teraz tak kľúčkujeme trošku dole, čo skoro budeme pri smerovníku. Slávny to machnáč, chátrajúci. Mamina skúša rôzne cesty. Ona sa rozdelili dokonca s Robinom. Zaujímavá taktika. Tak si poď tam. Ale už sa znovu schádzajú. Prečo skade polici park? No a ten druhý je čo? Tiež park. A prečo sú dva? Toho viac dokonca. Tento lepší, nie? Tak pod ktorým sa chceme vyfotiť? Pod týmto? Samozrejme. Lebo toto je turistický. Tam ten je koho? Toto je klub slovenských. Slovinských? Áno, tak tí sú veľmi dôležití. To je taký samosprávny kraj. Aha, tak to je zvláštne. Fotka. Poďte. Poď. No. Tak, Robin do stredu. Barbara, poď. A čo nás to vlastne čaká na budúce? Pri hornej porube. Robin je teraz Tak to najvyšší. Áno, Za 2,55, tak to sme tak za 5 hodín hotoví, čo? Či jak to bolo? asi tak. Rozhodne živšie, než všade, kde sme boli doteraz. Starý Krym. A to Slovák. Na svet, takže neviem urobiť úzol. Barbara, tento raz si čo stratila? Toto tu, skoro. Takže už som stratila jeden náhrdelník, druhý náhrdelník. Tento je môj posledný.